Takto to má vyzerať. Pánik dostal sa cez obrancu, ešte sa natlačil do koncovky a je to gól. Vyhrávame 4-2. Richard Pánik a jeho prienik zakončený buď Tatárom alebo Viedenským v doškovej možnosti. Tak to je veľký moment. Slovensko vyhráva 4-2 a vyzerá to, že sa tam najlepšie zorientoval práve Tomáš Tatár. Dubnický odchovanec, ktorý vyrástol v Trenčíne v už platného, dá sa povedať, extraligového hráča, ale opäť na začiatku akcie po tejto viedenského prihrávke Pánikov úspešný súboj 1 proti 1, strela a v zápätí ešte zrazený puk, ktorý plachtil vo vzduchu. Toto je veľmi pekný a verme, že to je aj veľmi dôležitý moment. Veľmi krásna akcia Ríša Pánika, po krydle únik kľúčka do backendu na dlhú ruku a teraz vidím aj nervóznu americkú reakciu zo striačky. Pozrite sa. Áno, tam Schattenkirk išiel šermovať ako